jsme můj koníčko jezdili. Za milou jsme můj koníčko jezdili. Fotkujem i pěkně, fotkujem i pěkně. V piatok 23. novembra ovládla priestory klubu seniorov veselá nálada. Už tradične v tento čas sa tu konala katarínska zábava. Tento raz ju pripravili členovia občianskeho združenia Slovenského zväzu telesne postihnutých. Ako hostí si pozvali aj priateľov z partnerskej základnej organizácie číslo 2 Zväzu zdravotne postihnutých občanov z Hodonína. Po úvodnom príhovore predsedničky poriadajúcej organizácie Violy Kvašnievskej pozdravili seniorov zástupca primátora Rastislav Caletka i vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Obaja potom vyzvali dve z prítomných dám na tanečný parket, ktorý sa v zápätí zaplnil ďalšími tanečníkmi. K dobrej nálade, do tanca i na počúvanie hrala a spievala počas celého večera skupina Václava Votrubu. Rezké pesničky iba málo koho nechali nečine sedieť. Ten, kto na katarínsku zábavu prišiel, určite neľutoval. Večer plný pohody v uvoľnenej a priateľskej atmosfére určite stál za to. Holíckí seniori sa v tomto roku budú môcť spoločne zabaviť ešte dvakrát. 16. decembra sa stretnú na vianočnom posedení s koledami a 30. decembra podvečer oslávia Silvester v klube. Kto príde, bude srdečne vítaný.